Košická župa ukončila opravu významnej 18 km dlhej spojnice v okrese Košice okolie medzi obcami Bohdanovce a Banské. Srdcovka všetkých Gelničanov ožíva v podobe vyhlásenia výsledkov súťaže na novú podobu tohto vyhľadávaného miesta pri Gelnici. Košická župa si aj tento rok pripomenula obdobie, ktoré je venované našim milovaným seniorom. Namierte si to na novú a jedinečnú výhliadkovú väžu nad obcov Kluknava, ktorá sa nachádza na rozhraní Spiša a Šariša. Na východe o výnimočné talenty skutočne nemáme núdzu. Dôkazom toho sú študenti zo Strednej odbornej školy informačných technológií Ostrovského 1 v Košiciach, ktorí úspešne reprezentovali kraj i Slovensko ďaleko za Veľkou Mlákou. Košický samosprávny kraj má za sebou tento rok množstvo náročných a rozsiahlych rekonštrukcií cestných stavieb. Jednou z nich bola aj druhá etapa rekonštrukcie cesty medzi obcami Bohdanovce a Herľany, ktorú v polovici novembra symbolicky otvorili na križovatke v Bidovciach, kde pred rokom poklepali základný kameň stavby. Som veľmi rád, že sa Košickému samosprávnemu kraju podarilo dokončiť aj druhú etapu dôležitej cesty Bohdanovce Herľany, dôležitej cesty spojnice medzi Prešovským samosprávnym krajom, Košickým samosprávnym krajom. Tento dlho očakávaný úsek sa nám podaril po niekoľkých rokoch. Celá stavba stála 6,9 milióna eur a bolo zrekonštruovaných 18 km ciest, niekoľko mostov, priepustov, zvodidla, zábrany, bezpečnostné prvky boli dorobené. Čiže táto cesta je momentálne kvalitatívne jedna z najlepších na východnom Slovensku. V rámci rekonštrukcie sa myslelo aj na problémové časti tejto cesty. V úsekoch s nedostatočnou šírkou krajnice je už ponovom rozšírená vozovka pre bezpečný prejazd všetkých vozidiel. Táto cesta určite pomôže nielen obci Bidovce a ostatným obciam, jednak kvalitnou cestnou infraštruktúrou, jednak, viete, keď sú kvalitné cesty, kvalitné spojenie, čo v tomto prípade určite je, tak prídu aj ľudia, ktorí budú chcieť bývať v týchto obciach okolitých a jednak aj dúfam, že to rozšíri podnikateľské spektrum. Druhá etapa prác sa dotkla katastrálnych území celkovo obcí Herľany, Vyšná Kamenica, Nižná Kamenica, Bidovce, Ďurkov, Ruskov, Blažice a Bohdanovce. V prvom rade určite sme všetci radi občania Bidoviec, ale aj okolitých obcí, že sme sa konečne dočkali tej rekonštrukcie. Čakali sme to, že to bude zrealizované, keď sa ukončí diaľnica. Pomôže to určite možno aj pritiahnuť nejakým podnikateľským objektom, subjektom. Pomôže to rozvoju, predpokladám, aj Herľanského gejzíru. Župa v novembri na ceste finišuje aj s rekonštrukciou mosta cez miestny potok v obci Bohdanovce. Práce na ňom odštartovali v máji 2023 a župa na ne vyčlenila približne 300 000 eur zo svojho rozpočtu. Košický samosprávny kraj v novembri odhalil verejnosti víťazný návrh architektonicko-urbanisticko-krajinárskej súťaže. Nová podoba Turzova, ktorá dômyselne spája históriu s modernými prvkami, vzýšla z rúk architektonického štúdia Bitvín SRO z Bratislavy. Som veľmi rád, že sa nám podarilo posunúť do ďalšej fázy procesu znovu obnovy turzovských kúpeľov. Po tejto obnove očakávame 40 až 45 pracovných miest a ďalšie možnosti pre lokálnych dodávateľov tovarov a služieb. Ďalším krokom v najbližšom období bude podpis zmluvy o dielo o dopracovaní urbanisticko-architektonickej štúdie po ukončení priameho rokovacieho konania o podmienkach zmluvy s víťazom. Očakávame vlastne sfunkčnenie a sprevádzkovanie celého tohto areálu a znovu využitia tohto územia, tak ako si možno niektorí ešte pamätajú.
potom, ako Košický samosprávny kraj areál odkúpil a sprístupnil ho verejnosti v roku 2021, prišlo množstvo dobrovoľníkov, aby spoločnými silami lokalitu vyčistili. Mnohí z nich, najmä Gelničania, na miesto s unikátnou klímou a prostredím nedajú dopustiť. Obnovu areálu vnímam pozitívne, pozeral som si na internete návrh, páči sa mi to, ako to daní architekti pojali, zachovajú ten ráz historický, ako to niekedy vyzeralo, ale dajú tomu taký nový, moderný nádych. Je to podľa mňa výborný projekt, nakoľko ja ako Gelničan tu veľmi rád chodím, či už sa kúpať, alebo aj na turistiku do okolia. A vidím jednoducho veľký posun v prílive turistov, odkedy sa to vlastne kraj propagoval. A my Gelničania budeme len veľmi radi, keď sa to podarí zrealizovať. Do dvojkolovej medzinárodnej architektonickej súťaže sa zapojilo dokopy 10 renomovaných ateliérov. Víťaz získal od župy odmenu 18 000 eur. Mesiac október je už tradične obdobím, kedy si oveľa viac všímame starších ľudí, naše babky a detkov. Košický samosprávny kraj sa pravidelne a počas celého roka podieľa na podujatiach a športových akciách, ktoré sú zamerané práve na obyvateľov v jeseni života. Tento rok sme realizovali viaceré spoločenské akcie. Prvýkrát v našej histórii sme realizovali celoslovenské športové hry, ktorých sa zúčastnilo 160 seniorov celého Slovenska. Seniorom za ich neustálu láskavosť a chuť pri odovzdávaní skúseností mladej generácii poďakoval aj košický župan Rastislav Trnka. Vyzdvihol, že práve takáto vrúcna osveta, aby sa mladí nemuseli zbytočne učiť na vlastných chybách, je tým, čo dnes potrebujeme. Vážim si ich vrásky, vďaka ním sa môžem nielen ja veľa naučiť, takže jedno veľké ďakujem. Mnohým seniorom chuť do života nechýba ani v úctyhodnom veku. Ukážkovým príkladom je pani Ludmila, ktorá prezradila, ako jej kamaráti, babičky a deduškovia prežívali mesiac úcty k starším. No v našom zariadení je toľko aktivít, že si skutočne každý jeden prijímateľ, ktorý tu je, môže vybrať. Napríklad tu za mnou práve prebieha bingo, čo je veľmi obľúbené. Viete čo, aj je tu veselo. Tak čo my sme tu zažili, ľudovo povedané, srandy. Ja som sa vlastne prvýkrát dopočula o tomto mesiaci, keď som odišla do dôchodku. Prišli nás pobaviť skupina Furčanie. Oni sú vlastne v takej vekovej kategórii, ako my sme. Takže zaspievali sme si, videli sme pekne vystúpenie. Vážení seniori, vyjadrujeme vám úctu a obdiv za všetky roky plné skúseností, múdrosti a lásky, ktoré nám prinášate. Vaše životné príbehy nám otvárajú okno do minulosti a učia nás hodnotám trvácnosti a odhodlania. Chcete mať božský výhľad, unikátne zážitky a urobiť niečo aj pre svoju kondíciu? Ak áno, namierte si to na jedinečnú výhliadkovú väžu nad obcov Kluknava, ktorá sa nachádza na rozhraní Spiša a Šariša. Väža má celkovú výšku 35 metrov, je z oceľovej konštrukcie. Hlavný nosný pílon, ktorý je v strede, má pôdorysný rozmer 1,5 na 1,5 metra, čiže je veľmi vlastne štíhla tá nosná konštrukcia. Celkovo na vrch vedie 145 stupňov, ktoré treba prekonať, aby sa človek dostal na 26. meter, na ktorom je vyhliadková plošina. A vlastne oko pozorovateľa je niekde medzi 27. a 28. metrom. Hore na vrchole máme vertikálnu všesmerovú turbínu, ako jedinú zatiaľ takúto použitú na stavbe takéhoto typu vôbec u nás na Slovensku. Doplňa ich 9 fotovoltických panelov. Inovatívna technológia, ktorá ešte na Slovensku nebola použitá, zabezpečuje energetickú sebestačnosť veže, čo zahŕňa jej osvetlenie a bezplatné nabíjanie mobilných zariadení a elektrobicyklov pre návštevníkov. A táto rozhľadňa nám, dúfam, priniesie veľa pozitívnych emócií a dokáže spájať ľudí a bude cieľom rôznych výletov, takže to bude také niečo aj hmotné, aj duchovné.
Tento projekt je príkladom veľkej investície do lokality s obrovským potenciálom, s prínosom nových, smart a ekoturistických prvkov. Som veľmi rád, že sa nám v spolupráci s obcou Kluknava podaril tento úžasný projekt, na ktorý sme prispeli takmer 200 000 eur. Keďže už počas výstavby nám tu ploty preskakovali turisti a chodili až hore, tu do Greenpointu, o záujem turistov v budúcnosti sa naozaj neobávam. Všetkých pozývame, táto väža je ekologická, samostatná, funguje zo slnečnej energie a naozaj sú tu krásne výhľady. Väža bude slúžiť aj ako praktická ukážka využívania obnoviteľných zdrojov energie. Vďaka osvetleniu bude prístupná aj vo večerných hodinách a poskytne jedinečný pohľad na nočnú oblohu Spiša. So svojou šikovnosťou, talentom a odhodlaním sa presadili aj za veľkou mlákou. Takzvaný Ostrov tím zo Strednej odbornej školy informačných technológií Ostrovského 1 v Košiciach získal v súťaži RC modelov aut s vodíkovým pohonom v americkom Las Vegas fantastické 2. miesto. Tento projekt vznikol zhruba pred nejakými 8 rokmi. Je to celosvetová súťaž modelov aut ovládaných na diaľku s vodíkovým pohonom. Naša škola sa zúčastňuje tohto projektu zhruba 7 rokov a za tých 7 rokov sme dosiahli veľa úspechov a máme za sebou celkom takú dobrú kariéru. My sme sa tento rok zúčastnili svetového finále v tejto súťaži v Las Vegas, v Spojených štátoch a získali sme 2. miesto. Účelom tej súťaže je naučiť sa pracovať s vodíkom. Prebieha tak, že je to 6-hodinový vytrvalostný pretek, v ktorom vlastne študenti dostanú obmedzené množstvo energie, čiže určité množstvo vodíka, určité množstvo elektrické energie vo forme akumulátorov. No a vlastne s touto energiou musia vystačiť za tých 6 hodín. Je to určitá forma vymýšľania nových vecí, pretože my si v dnešnej dobe už to autičko robíme takmer celé sami pomocou 3D tlače, takže vlastne je to už vlastne náš produkt, až na nejaké drobnosti. Ja si myslím, že určite to je úžasný projekt na škole, do ktorého som mal šancu sa zapojiť a vôbec to neľutujem, pretože toľko zážitkov zažívame na tej trati, aj príprava na tie preteky, aj počas pretekov, takže úžasné zážitky nám to priniesú do života. Na tej súťaži to bolo veľmi zaujímavé. Odohrávalo sa to v takom jednom 5-hviezdičkovom hoteli v prízemí. Boli sme tam konkrétne 3-krát. Prvýkrát sme tam boli na tréningu, ktorý trval cca 2 hodiny. Potom sme tam boli na kvalifikácii, kde sme sa v našej kvalifikácii umiestnili na 4. mieste. A vo finále sme skončili na 2. mieste. Vodík si myslím, že má dosť veľkú budúcnosť, pretože síce teraz je to ešte v začiatkoch, ale myslím si, že je tam veľký potenciál v tom, ako sa teraz rozvíja tá mobilita v rámci nulových emisí. Košický kraj drží krok s dobou v rámci týchto vodíkových technológií. Je to dobré, že vlastne aj takto na strednej škole vieme sa venovať alebo rozvíjať sa v tomto odvetvi a taktiež sa nejaké skúsenosti nadobudnúť s týmto vodíkom alebo s týmito technológiami.